Prvým návštevníkom košickej zoo sa po vynútenej uzávere záhrady kvôli koronavírusu stal malý Ivko, ktorý prešiel bránou záhrady tesne po jej otvorení o 9 ráno. Chcem vidieť nové zvieratka, lebo keď sme tu raz boli, tak sme nevideli úplne všetky. Je to po 55 dňoch, samozrejme na toto otvorenie sme čakali, pretože zoologická záhrada bez ľudí je dosť niečo nepríjemné. Určite nás to potešilo, že vlastne je taká možnosť prísť tu, ale je hlavne o tom, aby tí ľudia boli zodpovední a dávali vlastne pozor nielen na seba, ale na svoje rodiny. Košickú zoo môžete navštíviť denne od 9. do 19. no dodržiavať musíte prísne bezpečnostné opatrenia. Prístupný je celý areál. Čo je zatvorené, to sú naše dva pavilóny, exotárium a mini vivárium. Sú to priestory, kde nie sme schopní zabezpečiť vzdialenosť, ktorú očakávame. Aj pohyb po zoo má svoje pravidlá. Návštevníci sa môžu pohybovať len v jednom smere. Vodidlom pre nich budú biele šípky vedúce návštevníckou trasou. Chceme docieliť toto, aby návštevníci chodili v jednom smere a jedným smerom zase odchádzali. Čiže dočasne využijeme služobný vchod ako východ pre návštevníkov. Povinnosťou je aj nosenie rúšok a častá dezinfekcia rúk. Návštevníci sa okrem prechádzky popri zvieratách môžu po zime tešiť aj na nové prírastky. Medzi také najzaujímavejšie, alebo ktoré sa nám podarilo buď po dlhej dobe odchovať, alebo vôbec prvýkrát, patrí mláďa bivola vodného. To sa historicky narodilo prvýkrát v Košickej zoo. Ďalej je to mladý samček ťavy dvojhrbej, 4 mláďatá máme u pavoviec hrivnatých. Z Košickej zoo Ondrej Behún, Telke.